Zamyslite sa na chvíľu, čo vám vlastne ponúka vaša banka. Je to len miesto, kde si nechávate peniaze, alebo vás ona skôr berie ako živú peňaženku, ktorá je každú chvíľu na ťahu, aby do nej mohla niečo pridať? Ak ste si doteraz mysleli, že banky sú tu na to, aby vám pomohli, tak si radšej sadnite. Banky vás v skutočnosti majú v paži, ale lákavými reklamami sa tvária ako vaši spasitelia. Máte účet zadarmo. Gratulujeme. Možno si to neuvedomujete, ale vaša banka vám pri najbližšej príležitosti účtuje poplatky, ktoré sa vám budú zdať menšie, ale počase zistíte, že vám zo zostatku zmizne pár desiatok eur. Niekto si účtuje poplatky za úplnú samozrejmosť, ako je správa účtu, a keď vám to odpustia, tak sa tvária, že to máte zadarmo. Pritom máte obmedzenia za výber z bankomatu alebo pri vkladoch. Nie je to smiešne? Vy prídete do banky so svojimi peniazmi, ktoré jej chcete dať, a oni vás za to potrestajú poplatkom. A teraz k tomu najlepšiemu. Úroky. Banky totižto na úrokových sadzbách zarábajú ako šejkovia na rope. A to nie len z peňazí, ktoré si u nich uložíte. Ak si myslíte, že vám banka poskytne férovú úrokovú sadzbu na vašej hypotéke, ste na omyle. Dostanete akože výhodnú úrokovú sadzbu, no v momente, keď je zmluva podpísaná, banka začne pridávať ďalšie poplatky a výdavky, o ktorých sa vám ani nesnívalo. Ale nakoniec vás marketingovo presvedčia, že ak to chcete zachrániť, otvorte si nejaký ich nový produkt, napríklad sporiaci účet s fantastickým úrokom 1,5%. A vy už zase podpisujete. A zatiaľ, čo oni vaše peniaze vyobchodujú s výnosom 15 aj viac percent, tak ty nepokrieš ani infláciu a reálne strácaš. Takže nie, banka nie je charita a nie je to tvoj kamarát. Je to dobre premastený biznis, v ktorom zatiaľ, čo ty drieš ako kôň, oni sa z tvojho potu opalujú v teplých krajinách. Takže keď ti na budúce banka pošle list s úsmevom a novou ponukou, skús si položiť otázku. A kto z nás dvoch na tom zarobí viac?